Ja aj tak to mi nedá povedať ten detský vtip. Detský povedz už dávno. Že toto sme si povedali, že prostredník. A viete, prečo pápež takto zdraví ľudí? No to je to isté, ale v piatich jazykoch. Bože. My sme tomu... To už neprekonáš, Tomáš. Len my sme tomu ešte hovorili, že aj intelektuálne, že čítaj medzi riadkami. To bolo...